Ahoj YouTube, vidíme sa pri ďalšom videu. Dnes vám ukážem najkrajšiu cestu do Štiavnických vrchov takmer bez premávky. Nachádzame sa v obci Voznica, kúsok za Žarnovicou a z tejto obce vedie asfaltová cesta Rychňavskou dolinou. Cesta v hlavnom úseku je dlhá niečo viac ako 10 km a vyvedie nás na križovatku pár kilometrov od Tajchu Rychňava. Zároveň je to najkratšia cesta do Štiavnice a čo je hlavné, smerom hore je zjazdná aj na cestnom bicykli. Všetko vám ale ukážem vo videu, poďte sa na to pozrieť. Tak už sme na začiatku stúpania Rychňavskou dolinou. Tá pokračuje tu za mňou, ako na ceste vidíte, sme na konci obce Voznica, už to pomaličky stúpalo cca 1,5 km, kým sme prešli k tejto lesnej správe, budovy lesnej správy a mne ukazuje najlepší čas na tomto segmente okolo 32 minút. Dneska s natáčaním to bude určite dlhšie. Ukážem vám zaujímavé miesta na stúpaní Rychňavskou dolinou až hore do Štiavnických vrchov a vyjdeme niekde pri Rychňave, takže určite sledujte. Väčšina úsekov je takáto pekná cesta. Popri potoku v lete je to veľká výhoda. Je tu príjemné prostredie, väčšinou v chládku. Príjemné 2% stúpanie až na záver sa to zdvihne, tam sa aj po každý asfalt to ukážeme. A dneska nám počasie veľmi neprialo. 2 týždne bolo veľmi pekne, ale zrovna dneska slniečko asi neuvidíme a ja som pre istotu zobral neoprénové rukavice do zjazdu zo Štiavnice, takže ideme si nabrať vodu. Po zime je tu ešte dosť štrku, ale v lete to už zvykne bývať pekné. Treba dávať pozor akurát na cyklistov z vrchu, ktorí prichádzajú z vrchu. Niekde cesta vyzerá aj takto, sú tu takéto panelové úseky, ale nič, čo by sa nedalo prejsť aj na cestnom bicykli. No a akurát sa blížime k jednému zaujímavému miestu. Na tejto trase je takáto veľká sekvoja. Takže ak by ste potrebovali, si môžete znova oddychnúť, ale pred chvíľou sme stáli na vode na studničke Gabrielke, takže my pokračujeme. Tu je troška drsnejší, pri sekve je troška drsnejší asfalt, nič, čo by nás malo odradiť.
Dobre, snáď tu nestratím telefón. Hop. Stále nasledujeme otvočík. Pokračujeme po asfaltke. Prešli sme asi 5 km a to jednoduchšie vstúpanie nám skončilo, ktoré bolo okolo 3%. A teraz na zvyšných 5 bude to stúpanie výraznejšie, začína to niekde v týchto miestach. Takže odložíme kameru, dáme si tam ľahší prevod a začíname stúpanie. Ozvem sa vám, keď budeme na križovatke. Dostaneme sa v podstate k rampe, kde sa dá rozhodnúť, či chceme stúpať na Kopanice a tá cesta je výrazne horšia, alebo budeme pokračovať Rychňavskou dolinou až na Rychňavu. Dobre, máme väčšinu cesty za sebou. Prešli sme Rychňavskou dolinou, kde takmer určitosťou nestretnete ani auto. Začína a končí závorami a za mňa už môžete vidieť cestu, s ktorou sa dostaneme do Banskej Štiavnice, respektíve do Štiavnických vrchov. Do Banskej Štiavnice to ešte kúsok potrvá, ale toto je jediný rozcestník, kde by ste teoreticky mohli zablúdiť. Teraz tu doľava, keď pôjdeme hore, tak doľava je stará rozbitá cesta na Kopanice. Kľudne smerom hore sa dá určite prejsť, ale ja na ceste ako tadiaľ nezvyknem chodiť. Čo ale zvyknem chodiť je touto cestou hore a preto vám ju ukazujem. Je to rozbitejší asfalt, ale vyjdeme kúsok nad Rychňavským jazerom a je to najkratšia a najkrajšia cesta, ako som už spomínal, do Štiavnických vrchov. Takže si to pozrieme, ukážem vám aj ten asfalt, ktorý je mierne rozbitý, ale smerom hore je to úplne v pohode jazditeľné. Ja mám 28 mm plášte a úplne v pohode to prejdem. Smerom dole je to už taký risk a pokus o defekt, ale veľakrát, keď som mal nakúpené, bola to najkrajšia cesta domov, tak dá sa to zvládnuť aj smerom dole. Treba dávať ale už pozor na tejto časti, už je už aj nejaká premávka, alebo môže byť. Takže poďme pokračovať. Chýbajú nám, myslím, že 3 km, napíšem vám to dole do popisku, zo Stravy vám vytiahnem aj segment, aby ste videli, čím som si prešiel, ale doteraz to bolo veľmi, veľmi pohodlné stúpanie. Tú ťažšiu cestu máme ešte len pred sebou. Takže poďme na to.
Troška rozbité, ale dá sa nájsť cestička, kadiaľ sa v pohode prejde. Ale samozrejme dávajte pozor. No dobre, už nám veľa asi nechýba. Možno tak posledný kilometrik. Cestu za cestu, ako som vravel, je bez aut. Stretol som, aby som bol korektný, 2. Na niektorých miestach sa ťaží drevo, ale verím, že v lete to už bude úplne super zjazdné. Čo neodporúčam úplne, je to zjazdovať dole, ale to je každého osobná vec. Na horáku určite. Gravel to prežije. Aj cestiak to prežije, ale je tam väčšie riziko. Dobre, tak za ňou je cestička, ktorú som vám chcel ukázať. Cesta Rychňavskou dolinou, ktorý sme si celý prešli. Tak ako som vám ukázal začiatok rampy, až sem hore je 10 km. Je to kvázi jedno stúpanie, ale samozrejme nie sme úplne na konci. Ešte máme pred sebou nejaké stúpania, ktoré už síce nepatrí do tohto, ale sme v Štiavnických vrchoch a sme na križovatke, kde si môžeme vybrať. Tam je dedina vysoká, ale tá je slepá, ale my budeme pokračovať smerom na východ, budeme pokračovať do Štiavnice, zo Štiavnické bane, zastavíme sa ešte na Rychňave, ale kto by chcel a vyjde stadiaľto hore, tak môže ísť aj smerom na Pukanie za Levice. Takže tu je rozcestník a väčšinou prestávka na nejakú tú svačinku. Sme na Rychňave a už sa teším, kedy v lete zase bude možné plávať. Druhú polku máme pred sebou, väčšinou už len v zjazde. Prejdeme na Štiavnické bane, Banskú Štiavnicu, a na sedlo Červená studňa a z Červenej studni už len 15 km dole kopcom domov. Na mojej strave nájdete celú trasu, tak sa tam určite mrknite a pre takéto a iné videá, či už tréningové alebo triatlonové z vody, z behu, sa vidíme pri ďalšej aktivite, určite dajte follow. Začína ma to baviť.